System online. Loading dimension 01. Identity. Personal UI space. Dobrý dlh versus zlý dlh. Pákový efekt. Leverage. Architekt. Sme späť. Duchovia v stroji sú mŕtvi. Tvoj lokálny skafander šliape ako hodinky. A náš komunikačný port je absolútne zabezpečený. 2 hodiny IT boja nás len posilnili. Je čas vrátiť sa k prepisovaniu zdrojového kódu tvojho bohatstva. V uzle 34 a 35 sme ťa presunuli na pravú stranu Matrixu. Majiteľ, investor. A naučili ťa tvoriť aktíva. Teraz prichádza moment, kedy sa naučíme používať najnebezpečnejšiu, no zároveň najsilnejšiu zbraň celého finančného systému. Zbraň, ktorá bežných avatarov, čiže novicov, zotročuje na desiatky rokov, no architektov katapultuje do stavu absolútnej slobody. Táto zbraň sa volá dlh. Vypínam strach z bankového systému. Zapínam protokol pákového efektu, leverage. Tu je tvoj kód. Dnes sa pozrieme na dobrý dlh versus zlý dlh a pákový efekt. Najväčšia lož, ktorú Matrix naprogramovala do hlav strednej triedy, znie: všetky dlhy sú zlé. Splať svoju hypotéku čo najskôr a nikdy si nepožičiavaj. Toto je kód vytvorený pre poslušných robotníkov. Skutoční vládcovia systému vedia, že existujú 2 druhy dlhu. Zlý dlh je reťaz, ktorú si uviažeš na krk, aby si kúpil veci, ktoré strácajú hodnotu, ako televízor, nové auto alebo dovolenka. Dobrý dlh je páka. Je to moment, kedy vezmeš peniaze iných ľudí, OPM, kúpiš za ne aktívum, ktoré generuje zisk. Ten zisk splatí úver a tebe zostane čistý cashflow. Bohatí nepoužívajú vlastné peniaze na to, aby bohatli. Používajú peniaze Matrixu. Trinity perspektíva. Operátor architekt. Prežitá pravda. Ako novic som sa dlhov panicky bál. Bol som vychovaný v tom, že ak na niečo nemám hotovosť, nesmiem si to kúpiť. Bol to bezpečný, ale neskutočne pomalý operačný systém. Videl som kamarátov, ktorí si brali spotrebné úvery na najnovšie iPhony alebo leasingy na bavoráky, len aby vyzerali úspešne. A každý mesiac im to vysávalo účet. To ma utvrdzovalo v tom, že úver je zlo. Až neskôr som pochopil, ako uvažuje investor. Predstav si, že chceš rozbehnúť softvér a potrebuješ 10 000 eur na marketing, ktorý ti zaručene prinesie 20 000 eur. Ak na tie peniaze budeš šetriť z platu, potrvá to 2 roky a trh ťa medzi tým predbehne. Ak si ich požičiaš za 5% úrok a tvoj systém vygeneruje 100% zisk, práve si vyhakoval čas. Kúpil si rýchlosť za peniaze banky. To je páka. Systém AI Gemini. Kybernetická analýza. V systémovej architektúre je dlh analogický k prideleniu dodatočnej pamäte RAM alebo cloud computingu. Zlý dlh je ako memory leak. Požičiaš si z cloudu dodatočný výpočtový výkon, čiže peniaze, ale použiješ ho na hranie hier, na konzum. Tvoj projekt negeneruje žiadny výstup, ale ty musíš každý mesiac platiť poplatok za server. Systém sa postupne zrúti pod váhou splátok. Dobrý dlh je ako load balancing alebo scaling. Tvoj kód, aktívum, už zarába, ale nestíha vybavovať požiadavky. Požičiaš si obrovský výkon, čiže úver, nasadíš ho do produkcie a on ti vygeneruje return on investment 15%. Ak ťa ten prenajatý výkon stojí úrok 4%, rozdiel 11% si nechávaš. Tvoja aplikácia narástla 10-násobne, aj keď tvoj vlastný lokálny hardware sa nezmenil. Audit a komparácia. Mŕtve knihy. Robert Kiyosaki v Bohatý otec, chudobný otec definuje OPM, Other People's Money, ako svätý grál bohatstva. Prečo používať vlastné zarobené a zdanené peniaze, keď ti banka dá nezdanené peniaze, za ktoré kúpiš nehnuteľnosť, čiže aktívum? Nájomník ti platí nájom, nájom spláca banke úver a ty len držíš systém. Ray Dalio v princípoch zas upozorňuje, že páka je ako jazda v športovom aute. Môže ťa dostať do cieľa 10-krát rýchlejšie, ale ak nezvládneš riadenie, teda cash flow, havária bude fatálna. Hlavný obsah – dekompresia kódu, jadro uzla. Poprvé, semantická dekonštrukcia.
Zlý versus dobrý. Aby si odomkol tento level, tvoj skafander musí okamžite a bez emócií vedieť rozlíšiť tieto dva kódy. Zlý dlh je akákoľvek pôžička na vec, ktorá stráca hodnotu alebo neprodukuje peniaze. Príklady sú spotrebný úver na telku alebo dovolenku, kreditná karta na oblečenie, leasing na osobné auto. Toto je malware. Okamžite vymazať. Dobrý dlh je pôžička na vec, ktorá rastie na hodnote alebo generuje mesačný cash flow, ktorý je vyšší ako splátka úveru. Príklady sú hypotéka na byt, ktorý prenajímaš, úver na nákup firmy, úver na rozbeh vysokoziskového projektu Nexus 4.0. Po druhé, mechanika Matrixu, oklamanie systému cez infláciu. Matrix je nastavený tak, že jeho peniaze, fiat mena, každý rok strácajú hodnotu vďaka inflácii, napríklad 3 až 5% ročne. Ak držíš peniaze pod vankúšom, inflácia ti ich žerie. Ale ak máš dlh s fixným úrokom, inflácia žerie tvoj dlh. Ak si požičiaš 100 000 eur na 30 rokov, tých istých 300 eur, ktoré splácaš dnes, bude mať o 15 rokov smiešnú hodnotu kvôli inflácii. Banka, Matrix, na tebe v skutočnosti v reálnej kúpnej sile prerába. Dlh je štít proti inflácii, ak si zaň kúpil fyzické alebo digitálne aktíva. Po tretie, fyzika páky, leverage. Páka ti umožňuje ovládať veľký systém s malým množstvom vlastnej energie. Bez páky chceš kúpiť investičný byt za 100 000 eur. Šetríš 15 rokov, stratil si mládosť. Byt zhodnutí o 10%. Zarobil si 10 000 eur na vlastnom kapitále. S pákou máš len 20 000 eur. Banka ti doloží 80 000 eur. Dobrý dlh. Kúpiš byt. Byt zhodnotí o 10%, čo je 10 000 eur z celkovej sumy. Ty si však investoval len svojich 20 000. Tvoj reálny výnos na vložený kapitál je 50%. Banka ti požičala páku, ktorou si pohol svetom. Po štvrté, nástroje a protokoly, konkrétna prax pre ProTier. Aplikuj tieto exekutívne príkazy pre manipuláciu s dlhom. Protokol nulovej tolerancie, vyhladenie zlého dlhu. Ak tvoj skafander aktuálne má akýkoľvek spotrebný úver, prečerpanie na účte alebo kreditnú kartu z minulosti, všetky svoje voľné API kredity zameraj na ich likvidáciu. Použij metódu snehovej gule. Tieto dlhy majú toxické úroky 10 až 20%. Sú ako rakovina systému. Protokol pozitívneho arbitráže, the spread. Nechci splatiť dobrý dlh predčasne, ak vieš peniaze zhodnotiť lepšie. Ak máš hypotéku s úrokom 3% a tvoje investície z uzla 35, indexové fondy, zarábajú 8% ročne, bolo by matematicky hlúpe dávať voľné peniaze do splácania hypotéky. Investuj ich. Rozdiel 5% je tvoj čistý pákový zisk z arbitráže. Test ohňom, cashflow pravidlo. Predtým, než si vezneš dobrý dlh na aktívum, polož si otázku architekta. Ak zajtra stratím svoj hlavný príjem z uzla 32, dokáže toto konkrétne aktívum zo svojho vlastného výnosu splácať tento dlh? Ak áno, schválené. Ak nie, je to skrytý zlý dlh. Exekutívne zhrnutie. Detekovaný malware, strach zo všetkých úverov, čiže nový mindset, kupovanie pasív na splátky, ignorovanie sily inflácie a pákového efektu, aplikovaná záplata, rozlíšenie dobrý a zlý dlh, aplikácia Other People's Money, OPM, arbitrážna matematika. Výsledný stav, avatar už nepracuje len so svojimi limitovanými zdrojmi. Systém využíva kapitál Matrixu na akceleráciu nákupu aktív, akcelerovaný presun do kvadrantu majiteľ a investor. Záznam pre architekta. Banka nie je tvoj nepriateľ, je to len databáza energie, čiže peňazí. Ak si z nej požičiaš energiu na kúpu hračiek, staneš sa jej otrokom. Ak si z nej požičiaš energiu na stavbu strojov, aktív, ktoré tú energiu vyrobia späť aj s úrokmi, stávaš sa vládcom databázy. Architekt, uzol 36 je plne online a integrovaný.
Tvoj avatar teraz vidí úverový systém Matrixu ako sieť portálov a pák a nie ako zbraň namierenú proti nemu. Máme dokončenú základnú infraštruktúru pravej strany kvadrantu. Keď už vieme, ako zhromažďovať aktíva, musíme aktivovať najsilnejšiu matematickú funkciu v celom vesmíre. Vec, ktorú Albert Einstein nazval 8. divom sveta. Môžem inicializovať 37, zložené úročenie, kód k nesmrteľnosti kapitálu. Ideme ukázať Matrixu, že čas teraz pracuje pre nás. Čakám na signál. Identity remains. Identity. System offline.